niečo po polnoci a nej som vôbec tak opitý, že by som potreboval fočko, ale toto je už rarita. Rarita. Ľudia, je 1:30 ráno. Ja mám fočko a idem spať do auta. Zajtra stávam. Nej som ani podgurážený. Som tak akurát. Vidíte, že nie som tak opitý ako na Pohode. Ale to je dobré. Lebo som si to držal pod kontrolou. Ale aj tak je dosť hodín. Každý deň na festivale zakončím fočkom, nech je hociako, nech je dobre, zlé, vždycky fočko. Ste dobre naladení, tak vysielate dobrú energiu. A dobrá energia je strašne nákazlivá a ľudia sa na ňu lepia. Dobrú noc, vidíme sa zajtra.